Ver Bohu, ktorý v tebe žije. V Boha, ktorého slovo chválim. V toho Boha dúfam, nebojím sa. Žalm 56. 5. verš. Mária bola spokojnou ženou v domácnosti. Bola vydata za úspešného podnikateľa Janka. Pretože sa Janko vždy o všetko staral. Mária nikdy nemusela riešiť žiadne väčšie problémy ani prijímať dôležité rozhodnutia. Najviac sa obávala toho, že by jedného dňa zostala sama. Niekedy hovorila svojim priateľom. Dúfam, že odídem skôr ako Janko, pretože si nemyslím, že by som dokázala veci zvládnuť sama. No potom Janko ochorel a Mária sa ocitla v situácii, keď sa o neho starala a ešte k tomu za neho robila všetky dôležité rozhodnutia. Najskôr jej to naháňalo hrôzu, ale potom vo viere prosila Boha o pomoc. Začala mu dôverovať a prijala zodpovednosť. Zistila pritom zaujímavú vec. Istota nespočíva v tom, že máme veci, ale že ich zvládame. Keď dovolí strachu, aby ťa zastavil, skončíš tak, že budeš žiť v obavach a s pocitom bezmocnosti. Keď sa postavíš svojim problémom, posunieš sa dopredu. Pravdou je že keď si budeš často nahovárať, že niečo si schopný urobiť, tak to potom s veľkou pravdepodobnosťou ani nedokážeš. A nepomôže ti, ani ak k tomu budeš mať nadanie, čas, zdroje, stratégiu a priateľov, aby si to urobil. Iba tí, ktorí povedia, že s Bohom, v ktorého veria, sú toho schopní, to nakoniec aj dokážu. Postav sa dnes čelom svojim obavám a pozeraj sa, ako sa zmenšujú. Ak budeš svojimi ústami prehlasovať, že neveríš, tvoje zlyhanie bude zaručené. Drahý Bože, viem, komu som uveril. Ďakujem ti že sa môžem s dôverou obracať na Teba a v mene Ježiš prosiť o Tvoju pomoc na miestach, kde si neviem rady. Ďakujem Ti, že si mi dal spoznať, ako sa aj nemožné mohlo stať skutočným. Tebe patrí všetká veľkosť, čes moc, dôstojnosť veleba, chvála i sláva. Amen.